Dobrý deň, čitatelia, milí, vášniví, čítania chtiví, rozvoja chtiví, návštevníci upbook.sk, môjho obľúbeného knihkupectva, ktoré má skvelé knižočky, či už z oblasti osobnostného rozvoja alebo profesionálneho, a hlavne viete, čo sa mi páči najviac na nich, že nepýtajú od vás peniaze za poštovné a balné. No, dnes budem hovoriť o veľmi zaujímavej knižke Hľadaj vo svojom vnútri. Luky mi ju poslal, lebo ako správny šéf, ktorý vie vycítiť, čo jeho spolupracovníci, alebo nazvem kamoši, spolupútnici majú radi, tak si povedal, že toto bude určite pre tú blondínu šialenú jednu. No, teda aspoň myslím. Keď mi prišla táto knižka, tak viete, čo je sranda, že ja som ju neotočila zo zadnej strany. Ja to nikdy nerobím, pozriem sa na obálku, pekne som ju položila na stolík a čakala na mňa. No, do prvej som sa pustila, bol Roztočto, Gary Vaynerchuk, a teraz vravím si, idem na toto. Aké bolo moje prekvapenie, veľké prekvapenie, keď som sa v úvodných stránkach dozvedela, že túto knihu napísal jeden z prvých vývojárov spoločnosti Google. A tento človek sa považuje za tak trošku blázna, lebo chce zmeniť svet. A vravím mu, no tak nie si sám, to chcem aj ja, ešte so pár takých poznám. A vlastne robí to spôsobom, ktorý je naozaj veľmi osvietený, jemný. Je to spôsob, ktorý pomôže ľuďom hľadať vo svojom vnútri. Naučí ich, odhalí im tajomstva hlbokej koncentrácie, úplného uvoľnenia a dokonalého sebaovládania. Riaditeľ spoločnosti Google, Eric Schmidt, o tom napísal, o tej knižke, že táto knižka a kurz, oni vlastne robia aj kurz, najprv boli kurzy a potom napísali knihu o tom. Táto kniha a kurz, z ktorého vznikla, predstavujú jednu z najúžasnejších stránok firemnej kultúry spoločnosti Google, že aj jediná osoba so skvelou myšlienkou môže pomôcť zmeniť svet. Chad McCann, teda dúfam, že to tak číta, prečítajte si. Je veľmi zábavný a vtipný človek, čo viete hneď vycítiť z toho, akým štýlom je knižka písaná. Pozrite, sú tu také smiešné obrázky a jednoducho je to také veľmi zaujímavé, pretože on je taká kombinácia, on je taký pragmaticky zmyšľajúci človek, analytická myseľ, informatická, jednoducho. To sú ľudia, ktorí naozaj sú väčšinou v tej mysli. A on neuveriteľne rozvinul aj tú druhú časť, že jednoducho vie vyčistiť tú svoju myseľ, vie sa dostať vlastne do toho hlbokého pokoja a v podstate vie pracovať s emóciami a vie toto poskytnúť aj tým zamestnancom, ktorí sú v Google. A jednoducho neuveriteľne sa zlepšili jednak ich osobné životy, ale jednak aj na profesionálnej úrovni. A naozaj túto knihu píše takým spôsobom, že v podstate všetky praktiky a metódy, čo tam uvádza, tak sú vlastne kombinácii aj jednak psychológie, ale aj jednak vlastne východné metódy meditačné, východné filozofie a tak ďalej. On to vlastne prepája. A techniky, ktoré tam uvádza, tak sú aj vedecky overené a podložené. Čiže aj človek, ktorý je vyslovený racionalista, pragmatik, nikdy sa nezaoberal nejakým duchovným rozvojom alebo nejakým skúmaním vnútra, tak jednoducho ani sa nedá povedať, že tomu uverí. Jednoducho to, čo tam píše, je fakt, ktorý keď si vyskúša, tak uvidí sám na sebe. A to si myslím, že by sme každý mali robiť, skúšať, čo sa nám páči a tak zisťovať vlastne, že čo nám sedí a čo nie. Takže na základe tejto knižky, aj kurzu, on vlastne robí takého nejakého kauča v tom Google a jednoducho pomáha tým ľuďom zvládať stres, pomáha im vlastne napredovať v tom, čo robia, tým, že ich naučí tomu hlbokému uvoľneniu tej koncentrácii. A on tu vlastne uvádza aj také veľmi zaujímavé
veľmi zaujímavé cvičenia, akým spôsobom teda môžete predchádzať veciam, ako zvládať hnev, ako zvládať stres, ako zvládať strach, jednoducho cvičiť to veľmi vašu ako emočnú inteligenciu a v podstate stále takéto uvedomovanie si toho, čo sa deje vo vašom vnútri, lebo človek zažíva v živote rôzne situácie, prichádza do rôznych teda takých aj krízových udalostí a jednoducho, keď je zakotvený pevne v sebe, tak je vždy ten, ktorý volí tie rozhodnutia a nenechá sa ovládať momentálnou emóciou a tak ďalej. V podstate je to taká veľmi zaujímavá knižka, ktorá osvieti myseľ a jednoducho otvorí ľuďom srdcia a jeho myšlienka nastoliť svetový mier je naozaj krásna a ja si myslím, že cez takú spoločnosť ako je Google, ktorí sú fakt svetoví, celosvetoví, by sa to mohlo dať. Mňa už napadlo pár vecí, ako by sa to mohlo dať, akým spôsobom a takisto ako Chad Mengtan, myslím, že ho volajú iba Meng. Takisto ako on, ukážem vám jeho fotku. Sympatiak. Takisto ako on, tak aj ja viem, že mier, ten svetový mier môžeme vytvoriť jedine tak, že dopomôžeme k nemu každému jednotlivcovi. A keď bude jednotlivec sám so sebou v miery, ako by mohol vyvolať nepokoj? Nemôže. Taký jednotlivec jednoducho toho není schopný, lebo to nejde s ním. Takže, Luky, ďakujem za knižku Hľadaj vo svojom vnútri a vrele odporúčam všetkým manažerom, všetkým pragmatikom, všetkým extrémnym racionalistom, ktorí nepripustia možnosť niečoho iného ako vedy, niečoho ako čo sa nedá chytiť, čo nevidím, tomu neverím, a ktorí chcú zvládnuť túto dobu, ktorá je extrémne rýchla, ľudia sú preťažení, plní stresu a tak ďalej, chcú nájsť pokoj vnútorný a ten skutočne najväčší pokoj, najväčšie ticho nájdete jedine vo svojom vnútri a chcú zlepšiť svoj život v každej oblasti. A tento chlapík vás inšpiruje k tomu spôsobom, ktorý je na jednej stránke vedecky podložený a na druhej stránke sú to veci, ktoré môžete cítiť. Môžete ich cítiť na sebe a preto hľadajte vo svojom vnútri a nájdete tam nekonečné poklady. Z edície Open Mind, ľudský potenciál nemá hraníc. Bez debaty. Nemá hraníc. Žiaden človek nemá hraníc. V duši určite nie. Takže tešte sa z nových knižočiek. Ďalšie sú nachystané na čítanie a na recenzie. Ďakujem Upbooku, že môžem robiť pre ne takúto zaujímavú prácičku. Mňa to baví a teším sa na váš rozvoj. A teším sa na ten svetový mier. Treba mu napísať: chlape, neboj sa toho, choď do toho, je to možné. Majte sa pekne.